Ktorá žena vás v živote najviac ovplyvnila? Mama. Prečo? Vychovala ma a v podstate som tým, čím som. A to je? Dúfam, že som úspešný, snažím sa byť úspešnejší, snažím sa mať charakterové vlastnosti, ktoré sú príznačné mužovi, k ženám, úcta a vlastne všetko, čo treba od matky sa nejako nakúkať alebo nejakým spôsobom naučiť. Ďakujeme pekne. Za mňa. Na dnešnej tlačovej konferencii sme mali možnosť poznať veľké množstvo inšpiratívnych žien. Vy ste organizátorka tejto akcie už 18. rok. S akými očakávaniami možno, alebo pocitmi vstupujete do tohto ročníka? Tak je to 18 rokov, tak je to už pekné číslo, tak vždy sa snažíme niečo nové priniesť pre každý ročník, čo teda není jednoduché, ale veľmi pozitívne je, že každý rok vieme teda takúto zostavu vytvoriť, ako z tých dám jednotlivých, pretože, tak ako som povedala v príhovore, že Slovensko má naozaj veľký ľudský potenciál a zvlášť by som z toho vytiahla tieto ženy, lebo ženy sú pracovité, vytrvalé a možno také empatickejšie a možno, že skorej sa aj dopracujú k tomu výsledku, keď mnohokrát musia dávať viacej do toho, viacej práce, aby napríklad dostali pozíciu ako muž. No ale však my sa nedáme a ideme ďalej, hej. Tak pre tento rok pre mňa je najdôležitejší taký moment, že sme podpísali zmluvu s Business Soirée a vlastne to je český časopis, ktorý je na veľmi kvalitnom papieri, je to taký katalógový časopis, kde budeme prezentovať tie naše slovenské dámy v Čechách a dokonca v jazyku slovenskom, hej. Čiže sú to dva také dôležité kroky. Jeden krok je, že Češi sa tiež dozvedia o našich významných ženách a nebudú môcť hovoriť, aspoň malým kúštičkom prispieme k tomu, že mladí ľudia budú sa spoznávať s jazykom slovenským. Tak to považujem za veľmi pozitívne. To je veľmi dôležité. Ešte mi prezrate váš osobný tip, kde beriete energiu. Myslím, že to bude zaujímať veľa nielen žien, ale aj mužov. Ja berem energiu, viete čo, ako z každého vydareného toho produktu, hej, keď je nejaký projekt, ako samozrejme, že preto tlačovou konferenciou človek má všelijaké zmiešané pocity, ale keď to takto dopadne a vidíte, že tie ženy sú šťastné, že si to vážia, niektoré naozaj sa im triasli hlasy, skoro plakali, tak to je to, že si myslím, že je to správne a to vás posúva dopredu. A má to zmysel. Ďakujeme pekne. Nachádzame sa v spoločnosti veľmi inšpiratívnych a úspešných žien. Čo pre vás predstavuje úspech? Takto vám poviem. Úspech je pre mňa... Nechcem to zhádzovať, ale to je v živote nepodstatné. Úspech môže byť... Pre mňa je úspech, že som porodila 2 zdravé deti a že sme z nich vychovali slušných ľudí. To je pre mňa úspech. A v tejto dobe. Takže... Pracovný úspech to je len moja práca, ktorú sa snažím vykonávať a som vďačná, že ju stále mám a že som schopná. Ktorá žena vás v živote najviac ovplyvnila? Tak samozrejme moja mama. Výchovou všetkým, hoci vyrastala v sirotnici, ale bola veľmi rozhľadná tým, že mala taký, by som povedala, akoby deficit vzdelania, tak sme mali knižnicu ako mestská knižnica, obrazy, básničky ma učila od malička. Ja som od 2 rokov vedela turčina poničana, dodnes ho viem, keby ste chceli, tak ho celého zarecitujem. Ale určite moja mama, ktorá bola, a častokrát si dnes na ňu spomeniem, už tu nie je, ktorá bola taká, by som povedala, že vždy vedela povedať, čo si myslí, no ale v tom veku je, že ja som mala. A keď povedala vetu, počkaj, až budeš mať svoje deti, tak som to pochopila a 1000-krát som sa jej ospravedlnila, že viem, o čom hovorila. Ďakujeme pekne. Ktorá žena vás v živote najviac ovplyvnila? Vy ste to už spomínali. Tak, obidve Elizabeth, jedna moja matka Alžbeta, druhá kráľovna, pretože až po stretnutí s ňou som si začal dopodrobná študovať jej život a samozrejme moja manželka. Na dcery čakám na to, ako sa vyvinú, ako ma ovplyvnia. Ďakujem pekne.
Ktorá žena vás v živote najviac ovplyvnila? Môžem povedať sama za seba, že najviac ma na... Pardon, ešte raz. Dobre, ešte raz. Prepáčte. Ktorá žena vás v živote najviac ovplyvnila? Najviac ma ovplyvnila Zuzana Čaputová, bývalá prezidentka, a je to pre mňa človek, ktorý je inšpiratívny vo všetkých smeroch, zmysloch, a napriek tomu teda, že je to už naša ex-prezidentka, tak naďalej je pre mňa inšpiráciou ako žena, ako podnikateľka, ako aktivistka a ako človek. Ďakujem pekne. Ktorá žena vás v živote najviac ovplyvnila? Tak jednoznačne moja mama, ktorá zostala vdovou, keď sme my traja súrodenci boli úplne malí. Ja som bola najstaršia, mala som 8 rokov a po celý život nás vychovávala a vzdelávala tak, aby sme si všetci spravili vzdelanie, aby sme boli v živote úspešní a vždy sme boli pre ňu tí najdôležitejší ľudia na svete. A práve na Štedrý deň sme ju pochovali a keď sme jej ďakovali za to, ako 90 rokov pri nás stala, alebo teda vo svojich 90 rokoch odišla, ďakovali sme hlavne za slobodu, ktorú nám ona poskytla, a preto sa snažíme tú slobodu poskytovať aj ľuďom okolo seba. Ďakujem pekne. Pán Kupka, prezraďte nám, ktorá žena vás v živote najviac ovplyvnila? No, určite každý povie, že to bola jeho matka. A ja pracujem v biznise už 30 rokov a keď si tak spomeniem späť v čase, tak pracoval som pre 3 veľké spoločnosti, telekomunikačná, jedna v cestovnom ruchu a tretia je teraz Slovenská pošta. A musím povedať, že v každej z týchto spoločností som mal okolo seba veľa žien, úspešných žien, ktoré ma inšpirovali, ktoré boli pre mňa naozaj veľkou inšpiráciou preto, aby som možno dosiahol to, čo sa aj podarilo mne. Takže ja vlastne nemám jednoznačnú odpoveď, ale poznám veľmi veľa žien zo svojho okolia, ktoré sú naozaj úspešná a veľkou inšpiráciou. Ďakujem pekne. Ktorá žena vás v živote najviac ovplyvnila? No, počas života som stretol veľmi veľa žien, ale najviac ma ovplyvnila moja mamička. Z hľadiska konania, z hľadiska myslenia, pretože to bola jednoduchá žena, ktorá svojou prácou, svojím životom pre mňa bola vzorom a inšpiráciou. Ďakujem pekne. Ako to máte vy? Čo pre vás predstavuje úspech? Čo pre mňa predstavuje úspech? Tak v tejto spoločnosti, v ktorej som teraz a aktuálne sa nachádzam, tak sa cítim takáto malinká, pretože tieto príbehy, ktoré som dnes počula, sú naozaj obdivuhodné a inšpiratívne. Čo sa týka žien konkrétne, je pre mňa... myslím si, že je teda veľmi pre ženy náročné sklbiť nejakú vysokú pracovnú pozíciu s rodinným životom, a keď sa toto podarí, tak je to určite vzácne. Ďakujem veľmi pekne. Pani Krasnianská, ktorá žena vás v živote najviac ovplyvnila? Ktorá žena mňa konkrétne ovplyvnila? Ako nečakala som túto otázku, ale určite ich veľmi veľa, nemám jednu konkrétnu, lebo rovnako ako som spomínala, že Slovenku roka už podporujeme 18 rokov, a nebolo to od začiatku o tom, že odovzdať nejaké ocenenie, ale práve naopak tieto ženy, ktoré svojou prácou a svojim úsilím niečo vykonali a sú inšpiráciou pre nás všetkých, tak určite aj toto je pre mňa veľmi dôležité a hodnota, že tou svojou prácou dávajú najavo ten svoj život a vedia nás inšpirovať.